Takže vážené poslankyně, pani kontrolorka, poslanci, občania, dovolte mi, aby som vás privítala na 13. tak mimoriadne zvolanom obecnom zastupiteľstve. Hneď na začiatku by som dala schváliť program. V programe je teda voľba návrhovej komisie, informácia o súdnom spore a vstup obce Čartice do MAS. A záver? Schválenie rozpočtového opatrenia. Áno, ospravedlňujem sa. Má niekto nejaké pripomienky k programu? Ak nie, dávam hlasovať za program. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Pristúpime teda hneď k prvému bodu. Už som teda snažila sa vám určité veci vysvetliť. Není to pre nás novinka, že obec vedie súdny spor od roku 2020. Do návrhovej komisie navrhujeme pána inžiniera Richarda Šustra, pána inžiniera Miloša Šimončica, magistra Romana Krajčoviča, za overovateľov zápisnice Vladimíra Jurigu a inžiniera Ivana Čechvalu a za zapisovateľku poprosím Nikolku ešte dnes. Hej, prosím vás, dopíšte to do tých uznesení. Dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Takže k tomu najhlavnejšiemu bodu, to je informácia o výsledku súdneho sporu. Ako som už povedala na začiatku, vieme, že obec vedie súdny spor od roku 2020. Prvýkrát sme schvaľovali uznesenie, čo sa týka podania odporu voči firme BVF, ktorá voči nám dala oznámenie ešte roku, teda podala, začala súdne konanie na konci roku 2020. Podali sme odpor voči ich platobnému rozkazu, tak by som to nazvala. Až v roku 2022 sa teda bol súdny spor prerokovaný na súde. Výsledkom súdneho konania v roku 2022 v auguste bolo, že sme súd prehrali. Podstatou súdu teda viete, že je zaplatenie čiastky 168 tisíc plus 9% úrok plus teda nejaká paušálne náhrady nákladov. Vysvetlila som aj vtedy, aj som sa snažila celý čas vysvetľovať, v čom je problém tohto súdneho sporu. Vysvetlila, teda pošlem vám ešte podklady, aby ste teda mali všetky podklady, ktoré vlastne boli ohľadne tohto súdneho sporu. Takže ten súdny spor sme prehrali, odvolali sme sa odvolali sme sa na Krajský súd Trenčín. Medzičasom prebehla zmena súdnej mapy, takže na základe rozhodnutia najvyššieho súdu sa spojil súd Banská Bystrica a Trenčín. Kto má v tejto veci rozhodovať? Rozhodoval teda v tejto veci súd Krajský súd Banskej Bystrici. Naše argumenty, ktorými sme sa obhajovali, že postúpenie pohľadávky nebolo právoplatné, súd nezobral do úvahy, napriek tomu, že aj naša právna zástupkyňa a ja som presvedčená, že sme podali správne, ale bohužiaľ výsledok súdu je taký, aký je. Obec, ktorá mala podobný súdny spor, ten súdny spor vyhrala. Len na taký doplnok, na základe našeho neprávoplatného rozsudku, tá firma BVF požiadala ešte na okresnom súde v Vánovciach, aby sa obnovilo konanie pre tú inú firmu, pre tú inú obec. Ale okresný súd Vánovce to rozhodol, že to nie je správne. Posunulo sa to znovu na Krajský súd Banská Bystrica, takže uvidíme, ako oni ešte dopadnú, či im obnovia to konanie a či takisto prehrajú. Napriek tomu, že už vyhrali, ale obnovuje sa tam konanie. Môže súd rozhodnúť, že sa tam to konanie obnoví. Takže vlastne včera sme obdržali rozhodnutie Krajského súdu, ktorý teda uznal, že teda sme povinní zaplatiť jednak istinu, to je zaplatená prvá faktúra firme Konstrukcion, úroky z omeškania vo výške 9%, ktoré sa datujú od 5.4.2020 do 5.4.2024 a paušálnu náhradu nákladov. Vypočuli ste si názor právničky, pýtajte sa ma, snažila som sa v tomto smere už vysvetľovať stále,
čo treba vysvetliť, sa ma ešte spýtajte, predtým teda než sa rozhodnete. Ak nie, dávam návrhu v komisii hlasovať. Dávam návrhu v komisii. Uznesenie číslo 38/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach na základe vyjadrenia právneho zástupcu obce Čachtice Judr Roveny Suchánkovej, ktoré tvorí súčasť zápisnice, schvaľuje úhradu prehraného súdneho sporu so spoločnosťou BFF Central Europe SRO vo výške istina 168 294,94 € úroku zameškania vo výške 9% od 5.4.2020 do zaplatenia, to je do 5.4.2024 vo výške 60 627,68 € a paušálnej náhrady nákladov vo výške 40 €. Pán hlasovať, kto je za? Ešte. Proti. Zdržal sa. Dobre, druhé uznesenie, alebo teda ďalší bod programu, samozrejme hneď je následný, pretože nemáme tieto finančné prostriedky v rozpočte. Musíme spraviť rozpočtové opatrenie s tým, že sa pripravia položky, ktoré sa budú musieť, rozpočtové opatrenie, hej. Že vlastne táto suma sa dostane do rozpočtu, že ju musíme uhradiť. Takže návrhová komisia. Uznesenie číslo 39/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 2 vo výške 228 962,62 € s platnosťou od 4. apríla 2024. Kto je za? Proti. Zdržal sa. Ďalším bodom je vstup obce Čachtice do miestnej akcinej skupiny Združenia obcí Bielokarpatsko-Trenčiansko mikroregiónu a mikroregiónu Bošačka. 39. Už dávne som na, informovala, neviem, kedy to bolo, či pred rokom, už to presne nepamätám, že chceme, je taký zámysel, aby sa dve miestne akčné skupiny, kde sú združené obce, spojili. Riešili sme to najskôr, že by to bola forma spojenia, ale po právnej stránke a po stránke spájania a likvidovania nejakého občianskeho združenia je to veľmi zložité. Tak zatiaľ sme sa rozhodli, že obce si schvália možný vstup do tej novej miestnej akčnej skupiny a až keď obec podá prihlášku naozaj do tej miestnej akčnej skupiny vstúpi, zatiaľ teda je len potrebné schváliť toto uznesenie, že určite ak by sme vstupovali do tej miestnej akčnej skupiny, musia to byť také podmienky, ktoré by nám vyhovovali. Ak nám nebudú vyhovovať tie podmienky, tak budeme musieť zostať my v miestnej akčnej skupine terajšej. Dubová. Prosím? Dubová. Zabudla som, hambím sa. Naša miestna akčná skupina, pretože musí tam niekto zostať, lebo čo sa týka likvidácie toho občianskeho združenia, to je veľmi zložité, veľmi náročný, dlhotrvajúci proces, tak nie je jednoduché, lebo tá miestna akčná skupina je vlastne občianske združenie, nie je ľahké to zlikvidovať. Ak teda niečo treba k tomu, ale hovorím, že budem vás informovať, ak by sme tam išli vstúpiť do tej miestnej akčnej skupiny. Naozaj. Návrhová komisia. Uznesenie číslo 40/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje vstup obce Čachtice do MAS Združenia obcí Bielokarpatsko-Trenčianskeho mikroregiónu a mikroregiónu Bošačka. Dávam hlasovať, kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem.
Ale však oni čítali niečo iné, ako ty si hovorili, že ty nás budeš informovať a tu sme schválili vstup. Ale my to uznesenie nemusíme mať schválené, ale vstupujeme tam, až keď dáme prihlášku. No, nerozumiem. Keď ste nás schválili, je to schválené. Ale nemusíme tam vstúpiť. My tam chceme vstúpiť iba za podmienok, že bude výhodné členské. Že čo hovoríš ty na to? Keď sa nás schválí, mali by sme tam ísť? Ešte raz sa bude schvaľovať, keď bude sa schvaľovať prihláška. Keď budeme podávať prihlášku. Áno. Neviem, toto je jednoznačne hotové. Áno. Schválenie vstupu. Však ja si preto myslím, že nie vstup, ale máme. Takéto uznesenia prijali všetky obce. Mám to podľa obcí, to mám. Dneska mi to ešte poslal starosta z Podolia. Všetky obce takto. Toto nemusím sa druhý raz schváľovať, lebo je to schválené. Ale však my budeme riešiť, či si tam dáme prihlášku. Potom. Lebo možno aj to druhé. No bude to jedno. Bola vrát, blbo zále. Ďalším bodom je záver. Máte niečo? Teda dôvod je záver. Takže vám ďakujem za účasť, za tú rýchlosť, ktorý sme museli zorganizovať a tým to končím za sobotu 13. za sobotu. Ďakujem za účasť.